hodený puk. Každý hráč sa úporne snaží vyhnúť sa chybe, ale tá sa teraz stala. Gól! Gól! Maxim Talbot otvára skóre a Pittsburgh vedie na lade Joe Louis Areny 1-0. Prišlo to po chybe Detroitu vo vlastnom obrannom pásme a hosťujúci tým sa ujíma vedenia. Maxim Talbot využíva toto zaváhanie Breda Stewarda. Evgenij Malkin zobral puk Bredovi Stewardovi, vystihol jeho prihrávku. A zo všetkého vyťažil Max Talbot tento gól. Tu je Chris Kunitz, ale pri ňom Stewart. Chris Kunitz prestrčil puk, 2 proti 1. Talbot a Kennedy, Talbotová strela, gól! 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 Maxim Talbot zvyšuje na 2-0. Ďalší smrtiaci úder Pittsburghu. Pittsburgh vedie na lade Joe Louis Areny už 2-0. Neuveriteľné. Veľký hokejový zázrak sa stáva skutočnosťou. Pozrite sa na to. Ďalšia chybička. Výborný Chris Kunitz, ktorý prestrčil puk na Maxima Talbota. Tomu ešte korčiloval Kennedy, ale Talbot si vybral strelu a naozaj našiel ten roh nad vyrážačkou Chrisa Osgooda. Trafil to úplne perfektne a Pittsburgh vedie 2-0. Kto by to bol povedal? V tejto chvíli sa s vami lúčime pohľadom na oslavujúcich hráčov Pittsburghu v Joe Louis Arene, medzi ktorými nechýba ani náš Miro Šatán. A opäť niekedy pri hokejových priamych prenosoch. Dovidenia a do počutia.